Ahojte, moje meno je Tatiana Kožuchová a nachádzame sa v Srbskom Novom Sade na majstrovstvách sveta 2016. Pri mne stojí účastníčka najmladšej kategórie. Ahoj, ako sa voláš? Katka. Koľko rokov sa venuješ fitness? Neviem. Nevieš? Toto sú tvoje prvé majstrovstvá sveta? Áno. A tešíš sa na ne? Veľmi. A z ktorého mesta si? Ktorá trénerka ťa trénuje? Zuzana Nišťáková. A v meste? Neviem. Ako si sa pripravovala na túto súťaž? Aké boli tvoje tréningy? Ako si zvládla pri tom školu? Ťažké boli? Veľmi. A škole ako? Darí sa ti? Máš dobré známky? Áno. Áno. Tak ja ti budem zajtra držať veľmi palce a už ťa tu ďalej nebudem trápiť. Pred kamerou máme ďalšiu účastničku z najmenšej kategórie. Ahoj, ako sa voláš? Imke. Odkiaľ pochádzaš a kto je tvoja trénerka? Pochádzam z Nitry a trénerka je Lívia Maťušová. Koľko rokov sa už venuješ fitness? Jeden rok. A toto sú tvoje prvé majstrovstvá sveta? Áno. A čo od nich čakáš? Chceš sa dobre umiestniť, alebo si to prišla prvýkrát vyskúšať? Dobre umiestniť. No tak ja ti budem držať palce a vidíme sa zajtra. Ďalšia naša reprezentantka sa volá... Katarína Dvorská. Katka, odkiaľ pochádzaš, kto ťa trénuje, ako vyzerajú tvoje tréningy? Mňa ma trénuje Zuzana Nišťáková, zo Zvolena som a tréningy darí sa mi. Darí sa ti. A školu zvládaš ako? Dobre. Hej, a tešíš sa, že si tu? Áno. No, tak ti budeme držať palce, aby si sa čo najlepšie umiestnila. Ďakujem. Pri mne sedí ďalšia pretekárka, ktorá je z kategórie 8-9 rokov. Ako sa voláš? Linda Urdová. Linda, odkiaľ pochádzaš? Zo Zvolena. Povedz, ako si sa pripravovala na tieto preteky. Kto je tvoja trénerka? Ako si zvládala školu? Moja trénerka je Zuzana Nešťáková a školu zvládam dobre. No a toto sú tiež tvoje prvé medzinárodné preteky? Áno. Tak ja ti budem držať palce, nech sa ti čo najlepšie darí. Ďakujem. Ďalšia účastnička je opäť z kategórie 8-9 rokov. Ako sa voláš? Daniela Korečková. Kde trénuješ a s kým? Trénujem po Zvolene a trénuje ma Zuzana Nišťáková. Koľko rokov sa venuješ fitness? 4. Už 4 roky, tak určite toto nie je tvoja prvá medzinárodná súťaž. Aké sú tvoje najväčšie úspechy? Že som bola prvá. A na akej súťaži tiež medzinárodnej? Áno. Európy. Na majstrovstvách Európy? Áno. No a budeš sa snažiť obhájiť znovu prvé miesto aj na týchto pretekoch? Áno. No tak ti budeme držať palce, nech sa ti to podarí. Ďalšia pretekárka sa volá... Rebeka Nemetová. Odkiaľ pochádzaš, Rebeka? Z Nitry. A ako si sa pripravovala na túto súťaž? No, mávali sme tréningy po obede a mávali sme aj raz ráno. Je toto tvoja prvá medzinárodná súťaž? No, hej. A čo očakávaš od tejto súťaže? Bojíš sa, máš trému, alebo si to prišla užiť? No, troška sa aj bojím. Dobre, ďakujem. Tak ja dúfam, že ti to zajtra vyjde čo najlepšie. Ďakujem. Ďalšou našou reprezentantkou je... Paulína Bajrelová. Odkiaľ pochádzaš, Paulinka? Nitry. Ako dlho sa venuješ fitness? 3 roky. A už máš za sebou aj nejaké väčšie úspechy? 7. miesto na majstrovstvách Európy. A na majstrovstvách sveta si poprvýkrát? Áno. No a čo čakáš od tejto súťaže? Budeš sa snažiť čo najlepší výsledok? Hej. No, tak ja ti verím a držím ti palce. Máme tu prvého chlapčenského pretekára. Ako sa voláš? Damian Koreško. Odkiaľ si? Zo Zvolena. Ako si sa pripravoval na túto súťaž? Každý deň, 2 tréningmi. Je toto tvoja prvá medzinárodná súťaž, alebo už si tu niekedy bol? Už som tu raz bol. A aký výsledok sa ti tu podaril? 2. miesto.
Fíha, tak sa budeš snažiť obhájiť toto miesto, alebo byť ešte lepšie? No, chcel by som byť ešte lepšie. Tak ja verím, že ti to vyjde a budem ti držať palce. Ďalší pretekár z chlapčenskej kategórie. Ahoj, ako sa voláš? Ľubomír Kutník. Odkiaľ si? Kde trénuješ? S kým trénuješ? Ako vyzerajú tvoje tréningy? No, som zo Zvolena, trénuje ma pani učiteľka Zuzana Nišťaková a trénujeme tvrdo. To vám verím. A prvýkrát si na takejto veľkej súťaži, alebo si už niekedy si to bol vyskúšať? No, som na takejto medzinárodnej súťaži prvýkrát a teším sa na tú súťaž. Tak verím, že ti to vyjde čo najlepšie. Ďakujem. Pri mne je tu ďalší chlapec. Predstav sa nám, odkiaľ si, kto ťa trénuje? Som zo Žiliny a trénuje ma Dobroslava Lehocká. A volám sa Tomáš Trizuliak. Je toto tiež tvoja prvá, taká veľká súťaž? Áno. A tešíš sa na ňu, alebo máš skôr trému? Teším sa na ňu. Tak verím, že ti to vyjde čo najlepšie.